Prajem dobrý deň, vitajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Tento týždeň sa odohralo ďalšie kolo súdneho pojednávania s guvernérom Národnej banky Petrom Kažimírom. Vypovedali traja svedkovia, všetko sa však odohralo za zatvorenými dverami. O tom, čo sa dialo v súdnej sieni, budem teraz hovoriť s advokátom Petra Kažimíra, Ondrejom Mularčíkom. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán doktor, toto už bolo druhé kolo. Vlastne pojednávania sa začali ešte na začiatku leta, teraz to pokračovalo. Odohrávalo sa to za zatvorenými dverami. Čo sa vlastne deje, čo je nové v súdnom procese s Petrom Kažimírom? V prvom rade poviem, prečo sa to odohrávalo za zatvorenými dverami. Nezaškodí si to zhrnúť, tak? Pretože v tých predchádzajúcich pojednávaniach, keď sa oboznamovali listiny a vykonávali tieto dôkazy, tak tie obsahovali v sebe daňové tajomstvo a my sami obhajoba sme navrhli, aby bola vylúčená verejnosť, pretože by mohlo prísť k porušeniu daňového tajomstva. Teraz túto možnosť využil pán prokurátor, tvrdiac, že bude možné očakávať aj nejaké daňové tajomstvo z výpovedí svedkov, a preto dal návrh súdu. Súd tento návrh akceptoval. Je to jedno riešenie, ktoré je upravené priamo aj v ústave, tuším v článku 48 ústavy. Každý má právo, aby jeho vec bola verejne prejednaná pred súdom, ale sú výnimky, ktoré sú umožnené zákonom, v tomto prípade trestným poriadkom, takže verejnosť bola vylúčená. Na základe toho môže ten obžalovaný žiadať, aby mu boli pribratí dvaja dôverníci, takže takúto možnosť pán guvernér využil. Vybral si za dôverníka jedného z novinárov, ktorý v súčasnosti je čo by nezávislý novinár oproti tým ostatným, ktorí boli identifikovaní priamo médiami. Čiže to normálne funguje tak, že vy vyjdete von, poobzeráte sa po chodbe a poviete si, vy a vy budete moji dôverníci a poďte dnu, tak? Áno, doslova to tak funguje, pokiaľ by niekto nebol pripravený na takú alternatívu, čo sme my nemali prichystaného žiadneho dôverníka. Takže sme vybrali pána Adama Valčeka, novinára, ako jedného dôverníka. A druhého dôverníka, keďže som tam videl vo verejnosti kolegu advokáta Davida Lindnera, tak som dal návrh, aby bol aj tento pribratý za dôverníka, pretože pán Lindner s tým súhlasil. Na návrh prokurátora tohto dôverníka súd neodsúhlasil s tým, že potenciálne môže byť vypočutý ako svedok. A môže? V tejto kauze? On tam nefiguruje. Ja nemám žiadnu ani len indíciu, že by mohol mať akúkoľvek spojitosť s touto kauzou. Nevyhlasuje sa to formou takého uznesenia, ktoré je napadnutelné opravným prostriedkom, takže je to opatrenie, ktoré vyhlási súd, nemôžeme to nejakým spôsobom namietať, je to upravené v trestnom poriadku. Tak sme navrhli iného dôverníka, zhodou náhod, teda bol tam David Lindner aj so svojím koncipientom, ktorého už súd akceptoval. Takže sme tam mali dvoch dôverníkov. Tí dôverníci sú potom nejakým spôsobom viazaní, že keď sa dozvedia, keď tam padne niečo, napríklad také to daňové tajomstvo trebárs, samozrejme, sú viazaní tým, že musia o tom mlčať, nesmú o tom hovoriť ďalej. Samozrejme. Rozumiem. Dobre. Keď je to taký spôsob a je to urobené tak, aby naozaj neprišlo k porušeniu nejakého tajomstva. Pokiaľ ide o ten ďalší postup, prečo bola verejnosť vylúčená, treba povedať, že my sami sme očakávali a chceli sme, aby tá vec môjho klienta, pána Kažimíra, bola prejednaná verejne pred súdom, pretože boli v ten deň vypočutaní traja svedkovia, pán Imrece, pani Wittenbergerová a pán Čech. A to sú svedkovia, na ktorých sa odvolávali doteraz médiá ešte v prípravnom konaní, hoci informácie z prípravného konania neboli verejne prezentované, ale napriek tomu médiá šírili stále dookola to isté, že pán Kažimír je usvedčovaný okrem Imreceho, aj Wittenbergerovou, aj Čechom. Ktorí sa priznali medzi nami. A priznali sa samozrejme, ale v úplne iných trestných veciach. A pán Imrece rozpráva a aj rozprával v prípravnom konaní niečo iné, ako rozprávali Wittenbergerová a Čech.
Čiže počkajte, poďme to chytiť od začiatku, aby teraz kto nás pozerá a možno nemá detail o tom, že o čo vlastne v tom príbehu guvernéra Národnej banky ide. Tam bol nejaký trestný rozkaz na začiatku. Trestný rozkaz ste v podstate namietali vy. Vy, predpokladám, aj že prokurátor to namietal. Čiže sa začalo pojednávať. Príbeh je o čom konkrétne? Čomu je kladené za vinu? Tá skutková veta bola prečítaná v rámci obžaloby, že mal požiadať Imreceho o ovplyvnenie daňových konaní u šiestich spoločností, ktorí boli vymenované. Aby im vrátili DPH. Aby im vrátili. Dokonca to ani nie je presne vyšpecifikované. A samozrejme je tam spomínaná v skutkovej vete aj Wittenbergerová, ktorá ohľadne týchto spoločností naozaj zo svojho postu a pozície aj zadovažovala informácie, čo nie je nič nelegálne a nie je to niečo neobvyklé v praxi finančnej správy. Pretože to aj priamo teraz na tom pojednávaní odznelo, že aj v iných prípadoch napríklad aj pán Imrece sa zaujímal aj o iné spoločnosti, ktoré overovali informácie. Sám Imrece hovorí, že Wittenbergerovú nežiadal o nič protiprávne, protizákonné, nič jej nesľuboval, len žiadal informácie. Takže neviem, prečo by toto malo byť protiprávne. Je to úplne legitímny postup nadriadených orgánov daňových úradov, pretože tam prebiehajú nejaké procesy, nejaké daňové konania a keď niekto pošle nejakú urgenciu, sťažnosť a nevyhovejú mu, tak my Slováci sme národ kverulantov, tak potom hľadáme cesty, ako sa sťažovať na nejakom vyššom stupni. Takže nie je ani finančná správa imúna voči tomu, že dostane mnoho podnetov v rôznych podobách a formách. Ja to neviem, samozrejme, vám teraz tu dokladovať, ale určite dobre, to je ale, tak. Ale Peter Kažimír v tom čase minister financií. Áno. Správne. Mal nejakým spôsobom intervenovať, teda aspoň takéto je obvinenie, aby sa tie vratky DPH vyplatili niektorým firmám. To by asi nebol možno až taký problém, neviem, či by bol, ale on mal za to slúbiť peniaze. Alebo dať peniaze fyzicky. On mal dať peniaze pánovi Imrecemu za to, že pán Imrece zisťoval tieto informácie a mal zabezpečiť, aby bolo konanie urýchlene vybavené a s pozitívnym výsledkom. Tak toto je formulované. Musím povedať, že ak tu ideme tvrdiť, že niekto niečo chcel urýchlene, tak tie nároky, ktoré si uplatňovali, boli z mája a júna roku 2011. Prvý jeden z tých nárokov z týchto šiestich firiem bol vyplatený v 2016 a posledný v roku 2019. Tu chce azda niekto niečo povedať, že tu niekto niečo urýchloval? To je urýchlenie, keď je to po šiestich tak a viacerých rokoch? Tie daňové konania zvyknú trvať veľmi dlho, ale áno, 6 rokov a viac je potom veľká rýchlosť. No a musím povedať, že... V odzovkách to myslím. Že, samozrejme, že pán Imrece ako svedok a ten oznamovateľ trestnej činnosti skalopevne presvedčený o svojom tvrdí, že toto sa udialo v druhej polovičke roku 2017. Tento jeho časový údaj je fixovaný aj v jeho predchádzajúcich výpovediach v prípravnom konaní, minimálne v jeho poslednej výpovedi a dokonca to fixuje aj na jednu udalosť, že to bolo vtedy alebo potom, čo odišiel z finančnej správy Daniel Čech. Ten odišiel v roku 2016, na jeseň roku 2016. Takže on tvrdí niečo, čo netvrdí ani Čech, ani Wittenbergerová. Tých výpovedí bolo viacej, aj v prípravnom konaní a teraz aj na pojednávaní. Aj samozrejme sa predostierali nejaké rozpory medzi tými výpovediami, ale je úplne zrejmé, že Daniel Čech nemohol byť akýmkoľvek spôsobom informovaný o niečom, aké mal intervencie v tomto smere pán Imrece, pretože v tom čase už na finančnej správe nebol. A to tvrdí aj Čech, a to tvrdí aj Imrece, že tam nebol. Ale tvrdí, že to bolo v čase po jeho odchode. Ako potom by mohol Daniel Čech si spomínať, že tými spoločnosťami sa finančná správa zaoberala ešte keď tam bol on?
úplne legitímne a riadne sa zaoberal tými spoločnosťami. Ale určite sa nezaoberal tým vtedy, keď o to požiadal Imrece, lebo jednoducho tento rodič ho o to požiadal v roku 2017. Ďalšou kuriozitou je... Počkajte, a tento rozpor, kde oni vlastne tvrdia niečo iné, respektíve tam sa fakt rozchádzajú v tom termíne, súd vyhodnotil ako? Pýtam sa, lebo my sme neboli vnútri v tej pojednávacej miestnosti, čiže ako sa na to pozeral sudca? Sudca, samozrejme, akurát, že sa s tým oboznámil, on hodnotiť tie dôkazy bude v svojom bude rozhodnutí. Rozhodovať. Pochopiteľne, že je to veľká diskrepancia, dokonca nepotvrdzuje Daniel Čech výpoveď Imreceho, takisto Wittenbergerová nepotvrdzuje výpoveď Imreceho. Dokonca sám Imrece tvrdí, že on nežiadal Wittenbergeru o nič protiprávne, nič nezákonné, ani jej nič nesľuboval, ani nežiadal, len tie informácie, ktoré chcel o tomto daňovom konaní. To isté tvrdí Wittenbergerová, aj tvrdila vždy, nežiadal ma o nič protiprávne, no dobre, a keby tak ma požiadal o protiprávne, tak by som mu nevyhovela. No dobre, tak potom ale o čom to celé je? Ak teraz jeden tvrdí, že nežiadal, druhý tvrdí, že nežiadal a napriek tomu ten guvernér stojí pred súdom a obhajuje sa v takejto situácii. Je to o tom, že tá atmosféra sa takto navodila mediálne, pokiaľ to bolo v prípravnom konaní. To prípravné konanie, ak si spomínajú ľudia, ktorí toto sledujú, tak uznesenie o vznesení obvinenia bolo zrušené podľa paragrafu 363 generálnym prokurátorom. Znovu bolo vznesené obvinenie môjmu klientovi s tým odôvodnením, že sú tam nové dôkazy, čo vôbec nie je pravda. Nič také významné a také dôkazy tam nepribudli. Stále sme na tej istej úrovni ako predtým. Nenechali dokončiť prípravné konanie a na pokyn prokurátora bol preštudovaný spis, hoci boli vytýčené ďalšie výsluchy a rýchlo bola podaná obžaloba. Preštudovali sme spis, podali obžalobu, sudca vydal trestný rozkaz. Trestný rozkaz sa vydáva, áno, za situácie, že ja nevidím do duše sudcu. On, pokiaľ sa oboznámi so spisom a videl to tak, že tam... Zdá sa mu to byť jasné, tak povie, tak že dobre. Sa mu to zdá jasné, ale pokiaľ on vykonáva tie dôkazy na hlavnom pojednávaní, tak sám je priamo konfrontovaný s tým, že tu niečo nesedí. A potom môže prísť aj k tomu, že sudca mnohokrát upraví svoj názor. Netvrdím, že to bude v tomto prípade, ale nemôžem ja prejudikovať a povedať niečo ani o tomto sudcovi v tom zmysle, že zrazu musí a je to nepriestrelné. To je na ňom, ako sa s ním vysporiada. Aj to hodnotenie dôkazov musí sa vykonávať na úrovni nejakých zásad. To nemôže odporovať elementárnej logike. Ak generálny prokurátor vtedy v tej tzv. 363, respektíve nie generálny prokurátor, ale táto inštitúcia, lebo to nebolo podpisované priamo generálnym prokurátorom, konštatoval, že časové údaje nesedia z výpovedí Imreceho, vecné niektoré záležitosti nekorešpondujú jednoznačne s tým, že mal dať úplatok, ja neviem, 48 tisíc môj klient jemu, no tak to by musel každý mať možnosť prečítať si trestné oznámenie Imreceho, potom jeho ďalšie tri výpovede z prípravného konania a teraz aj na hlavnom pojednávaní. Ak pri trestnom oznámení povie 50 tisíc, pri svojej prvej výpovedi 45 tisíc, pri ďalšej výpovedi 48 tisíc, to nie je rozpor? No tak to je od začiatku ako rozpor, ale dobre, s tým by sa mal vysporiadať ešte prokurátor, keď podáva obžalobu, respektíve vyšetrovateľ, keď podáva prokurátorovi návrh na obžalobu. Áno, oni ustálili, že to je tá suma 48 tisíc. Prečo? To sa ma nepýtajte. A váš klient sa to pýtal? Ako má on možnosť nejakým spôsobom do toho vstupovať a pýtať sa na tieto veci? Samozrejme, že má možnosť. Majú možnosť obhajcovia pýtať sa svedkov priamo na pojednávaní. Niekoľko otázok sme položili. Pokiaľ tí svedkovia vypovedajú zhodne a nie sú tam odlišnosti, tak umožňuje sudcovi aj priamo v protokolácii uviesť, že sa pridržiava toho, čo vypovedal v prípravnom konaní. Ale keďže tam je viacero výpovedí, tak sme ich konfrontovali a snažili sme sa samozrejme nechať si vysvetliť niektoré rozpory. Pozrite sa,
ak pán Imrece vypovedal 4 krát a nadväzuje na svoju štvrtú výpoveď a nevysvetlí v podstate nič z tých troch predchádzajúcich, tak musíme si uvedomiť, že to nie je jednoznačné z jeho strany. Čiže vy naznačujete, že pán Imrece klame? Vymýšľa si? Sme o tom presvedčení aj s mojim klientom. Aký dôvod má pán Imrece vymýšľať si? Aj to sme vysvetlili niekoľkokrát pri svojich výpovediach, aj teraz v stanovisku. Pán Imrece mal ambíciu stať sa po pánovi Kažimírovi ministrom financií. Neudialo sa to, očakával podporu práve od pána Kažimíra, čo sa teda nestalo a má dôvod teda byť na ňo nahnevaný a takýmto spôsobom sa mu nejak odvďačiť. Čiže toto celé je pomsta zo strany pána Imreceho voči Petrovi Kažimírovi? Viete, nie je to len pomsta. Je to aj jeho motivácia zapáčiť sa orgánom činným v trestnom konaní ako kajúcníkovi, pretože on sa rozhodol spolupracovať. A samozrejme, keď niekto spolupracuje s orgánmi činnými v trestnom konaní, tak očakáva sa od neho, že poskytne informácie o vyššie postavených osobách, či v organizovanej skupine, zločineckej skupine. A tu samozrejme sa to preplieta niekde aj s politikou, tak vyššie hodnostára. Koho asi tak by mohol ponúknuť pán Imrece, ktorý bol prezident finančnej správy, keď jeho nadriadeným bol minister financií. Nech by to bol ktokoľvek, no tak tomu je najbližší. O tom človeku, o tom ministrovi vie a zdá najviac, vie ho poprieplietať so všelijakými udalosťami, ktoré sa dejú v tom rezorte. Ale treba povedať, že finančná správa je úplne samostatná organizácia. Do jej chodu ako takého nikdy minister nezasahuje. Nemal by formálne. No. Dá sa to vylúčiť z praxe aj iných. Teraz nehovorím, že z tých čias, keď bol Peter Kažimír ministrom financií, ale keď tam boli aj treba z iných ministri financií. Nemal by, samozrejme, ale je to samostatná organizácia. Nakoniec, viete, ten vývoj, to sa už netýka len tohto trestného konania, bol taký, že po nástupe pána Kažimíra na ministerstvo financií boli veľké problémy s informačným systémom, so všetkým. Pán Imrece nastúpil a naozaj to dali do poriadku, nejakým spôsobom naštartovali to a začal existovať normálne fungujúci systém. Takže veľa pozitívneho sa urobilo. Ktorý potom ale sa stal tiež predmetom ďalších trestných konaní. Áno. Po nástupe tejto vlády, ktorá prišla po roku 2020, ale do toho by som ja už teraz nechcela ísť, lebo to sú detaily. Faktom ale je, že tam tie trestné konania práve aj v súvislosti s nákupmi systémov sú. A uvidíme, ako to celé dopadne. Poďme sa pozrieť na tento príbeh Petra Kažimíra. Ako očakávate ten ďalší vývoj? Koľko ešte ďalších pojednávaní bude nutné absolvovať? Koľko svedkov možno ešte čaká v poradí na vypočutie a akých dôležitých, aby môžeme povedať, že kedy asi bude ten rozsudok, kedy ho budeme poznať? Nepamätám si presný počet svedkov, ktorí ešte budú vypočutí, ale viem, že máme termín hlavného pojednávania 18. septembra. Potom máme ďalší termín, tuším, 16. októbra a termín 9. novembra, čiže 3 pojednávacie dni. Z toho sú už naplánované výsluchy asi troch svedkov na teraz v septembri. Potom sú ešte nejakí svedkovia, znalci v októbri. A pokiaľ nebudú ďalšie návrhy, či z našej strany, alebo zo strany pána prokurátora, tak teoreticky je možné, že 9. novembra by sa táto vec mohla skončiť. Ale samozrejme môže ešte prísť k tomu, že navrhneme aj my vykonať nejaké dôkazy, alebo aj pán prokurátor navrhne vykonať ešte iné dôkazy, ktoré sú podstatné pre toto konanie. Takže nevylučujem, že povedzme ešte po 9. novembri ešte príde aj ďalší termín. Ale to je vec samozrejme súdu, či sudca ešte bude naklonený tomu, aby sa vykonávalo dokazovanie, pretože je v jeho právomoci, aby už nepripustil návrhy na vykonanie dôkazov, že už mu postačuje to penzum, ktoré bolo. Mali sme možnosť mu navrhovať dôkazy po podaní obžaloby a nepripustí ich jednoducho. Takže ten dneska moderný názov, že deadline je 9. novembra. Čiste teoreticky, ak by súd v tomto prvom stupni rozhodol o vine Petra Kažimíra, a uvažuje váš mandát nad tým, že bude pokračovať naďalej ako guvernér Národnej banky, alebo ste sa rozprávali teda o tom, že by možno odstúpil?
Môj klient nikdy neuvažoval o tom, že by mal odstúpiť z funkcie guvernéra Národnej banky pre toto trestné stíhanie. On je presvedčený, skalopevne presvedčený, že nespáchal žiadny trestný čin, že toto je vymyslená udalosť a jednoducho povedal, že do konca svojho života jednoducho nepripustí to, aby bol takýmto spôsobom očiernený a že to jediné je ako v jeho vnútri to nadstavenie, že keďže som sa nedopustil žiadneho protiprávneho konania, tak nemám dôvod odstúpiť z tejto funkcie. Okrem toho, bolo začaté jeho trestné stíhanie, vznesené mu bolo obvinenie, bolo to pertraktované v médiách, bol vydaný trestný rozkaz, bolo to pertraktované v médiách. Vždy tieto udalosti boli sprevádzané určitými politickými odkazmi, komentármi mnohých politikov, ktorí ho vyzývali, aby odstúpil a podobne. Samozrejme, to sa dostalo až do zahraničia. Tým sa zaoberali Financial Times, v ďalšie zahraničné agentúry, Reuters a podobne. A napriek tomu všetkému, guvernér Národnej banky Slovenskej republiky je akceptovaný v Európskej centrálnej banke, má dôveru Európskej centrálnej banky. No, treba povedať, že šéfka Európskej centrálnej banky vyjadrila dôveru, respektíve podporila Petra Kažimíra. Nikdy nikto nevznesol akúkoľvek výhradu. Hej, on je v rade guvernérov. Nikdy nikto vôbec nemal v sebe menšiu pripomienku. Berú ho ako odborníka, človeka na mieste, ktoré zastáva ako odborníka. Jednoducho je, treba sa na to pozerať tak, že ani jeden takýto podnet nebol. To, že politicky sa to využíva, že ho spája niekto s jeho politickou minulosťou a samozrejme súčasná tá garnitúra, ktorá vládne, by ho chcela, aby nebol na tej funkcii, to sa dá pochopiť. Tí, ktorí predtým boli pri moci, tak samozrejme z toho využívajú v rámci politiky pre svoj prospech, ale sám pán Kažimír necíti ani najmenší dôvod na to, aby odstupoval z funkcie. Takže záver tej vašej otázky je taký, že v prípade, že by bol prvostupňovo odsúdený, určite využije opravný prostriedok. Ak bude oslobodený, využije ho prokurátor, takže aj tak to bude ukončené až na odvolacom súde, v tomto prípade na Najvyššom súde Slovenskej republiky. Pán guvernér je chránený ešte európskym právom, ešte má možnosť využiť aj rozhodnutie Európskeho súdu, súdu Európskej únie v Luxemburgu, takže ešte nebudem ja predchádzať tým udalostiam, ešte je to veľmi dlhá cesta. Očakával by, že pokiaľ objektívne budú jeho vec hodnotiť súdy, tak sa nemá čoho báť. Úplne záverečná otázka pre vás. Pri tých ďalších pojednávaniach opäť zostane verejnosť vylúčená za dverami súdnej siene, alebo si bude môcť prísť pozrieť ten priebeh pojednávania s guvernérom naživo? Ak budeme to posudzovať tak, že ideme prejednávať daňové tajomstvo, tak ich znovu súd vylúči na návrh prokurátora. Hovorím, tá možnosť legitímna tam je. Nie je to samozrejme podľa mňa vecne naplnené, lebo že keby sme to dali komukoľvek preskúmať, tak ani jedna vec týkajúca sa daňového tajomstva pri týchto verbalizovaných dôkazoch pri svedectvách neodznela. Takže ak spoločnosti, o ktorých hovoríme, tak tie sú priamo v obžalobe a boli čítané verejne, tak potom asi nemáme prečo chrániť tie spoločnosti, lebo už odzneli verejne. A hovorím to, keď sa vylúčila verejnosť na náš návrh, tam sa celé daňové spisy prejednávali komplet. To všetko sa oboznamovalo, čo tam bolo obsiahnuté daňové tajomstvo. Ale hovorím, je to postup podľa trestného poriadku. Nepáči sa mi to. Mne ako advokátovi, ja by som bol veľmi rád, aby všetky tie médiá, ktoré stále unizono tvrdia, že je usvedčovaný aj ďalšími dôkazmi, aby tam sedeli, aby mali možnosť počuť, že ich tvrdenia sú nepravdivé. Ďakujem, že ste prišli. Budeme to sledovať. Dovidenia. Aj my ďakujem za pozvanie. Mojím hosťom bol dnes advokát Ondrej Mulačík. Dovidenia pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Ďakujem za pozornosť.